was rough, but lately I've been doing better. Ty si ešte tu? Hej, ja neviem, čo mám robiť. Čo, už máš tie výsledky? Nie, ja ich ani nechcem. Prečo zas, prosím ťa? Pretože je šťastná, s Jozefom. Ja tam nemôžem prísť a toto šťastie zobrať. Dobre, ale ty chceš vedieť pravdu, ne? Áno. Prepáčte, chlapci, už prišli tie výsledky, Norko. Ja si to zoberiem. Tak čo, chceš to vedieť? Chcem. Teda vlastne... Počkaj. Neviem. Chceš? Chcem. Otvor to. Si si istý? Áno, pozri sa do toho, prosím ťa. Oh, hope I don't lose you. Please stay. I want you, I need you, oh God, don't. Gratulujem, narodila sa vám dospelá dcera. Otecko?